Evelyn. No, dobre, Lúško. 0-1-0. To si poviem potom. Ale ja cítim také niečo, nie? A ja z tejto strany cítim. Dobre cítiš. Neviem úplne, či je to na teba, Vladko, alebo na Luboša, ale niečo tu cítim. Evi, come on. No dobre, hanbím sa, prestaňte. Dobre, poď. Je to tak. Neboj sa, Zuzi, je to tak. Prestaň. Dobre, nehro to. No, poradte mi nejakú otázku, ja sa zabudla. Napríklad spýtaj, ako sa má? Nie, no. Či má rád kávu? Pracuješ... A vy už si týkáte? Super, môže ti týkať? Môže ti týkať, Iva? Wow, tak si posýkali. Pusu. Dobre, dosť. Polievka je málo slaná. Evička je nepoboskaná. Hej. Eva ma zabije za toto. Jaj. Luboško, Evi, no tak, pracuješ s ľuďmi? Si slobodný? Ale nie. Samozrejme, Evička to celé hrá na normálnom rande. Na priateľku, kde býva, na normálnom rande by bola Evičkina prvá otázka. Luboško, máš byt alebo nehnuteľnosť v osobnom vlastníctve? Po odpovedi samozrejme by sa Evička spýtala Luboška, ako sa má. Pretože, ďakujem, jak sa hovorí, chlap bez bytu. Hej, lepší ako holub na streche. Presne. Prosím vás, potrebujem napudrovať znova. Dobre, Luboško, pracuješ s ľuďmi? Alebo, či naozaj... Pracuje. Áno, vyučuješ tých ľudí niečo? Vyučuje? No, ja idem bomby. Počúvaj, nechcem byť dvojzmyselný, ale ty ho dáš. Luboško, prepáč. Neboj sa, prepáč. Ja som si akože uhádnil. Áno, jasné. Ja som hovoril, že to bude veľmi zaujímavá časť toto. No, nech sa páči, Evička. Čo si navarila, to si aj zješ. Aj, no, dobre. Takže robíš ľudmi aj učíš. Čo tam je? Čo píše Zuza? E plus E rovná sa V. Samozrejme, aj za tento pár môžete hlasovať. Dobre, skvalitňuješ ľuďom život tým, že ich niečo učíš? Svojím spôsobom áno. Super. Je to v interiéri? Áno. No, takže nerobí v lese, veď to je dobre vedieť. Nerobí v lese. Pretože v lese bude s tebou. Ja už strašne chcem, aby sa niekto iný pýtal. Tak sa spýtaj, či má mundur na sebe. Máš zvláštne oblečenie pri tom, ako robíš svoju prácu? Čiže je bez oblečenia? Je bez oblečenia. Je nahý.